Takže ja vás vítam u tohto videa. Natočím, ako sa korčulujeme na prírodnom kružisku. Bude to korčulovanie bez korčul, ale to nevadí, lebo je tu ľad aj bez korčul. Ty koko, ty si robíš zo mňa srandu. Kamo, to sa tak dobre... Čau, hirostivové nožičky. Zase si budeme vymeniať. Sice je toto len šort, ale veľmi podarený šort. Ty kokos, co mám cel... Kamo, dúfam, že nespadne. Keď spadne, tak to dopadne veľmi brzo a blbo. Takže, lebo ja som hirostivov editor. Možno ma nepočujete, lebo sme v meste. A tu je sneh práve dneska, 5. januára. Kamo, hirostiv sa tu totálne klepe. Ja? Áno, krásne a čau. Čau. Takže sa tu kružeme. Žiadne korčule nepotrebujeme. Je tu ľad. Sorry, je to tak, ale musím